Áno. Aj u nás býva nával v MHD. Bože dobrý, keď niekedy sa ťažko je tam zmestiť. A dokonca aj v metre v Prahe mne sa stalo, že som nastúpila do metra, horko ťažko som sa tam dostala. A stala som tesne pri dverách. A hegalo to a jeden pán stal blízko mňa, držal sa tyče, takže som sa aj ja tej tyče chytila. A po dvoch zastávkach mi povedal... Pani, buďte tak hodná, pustite mi tú moju garnížu. Ja chci vystúpiť. Neviem. Ale... Neviem, to mi... Ja som nepochopil, ja neviem. Ale smej sa. Vy vieš, čo je garníža? Vieš, čo je garníža? Nie. Naozaj? Nie. A vy nemáte záclony doma? Nie. Potom jasne, že ťa vykrádajú. Ale... Aspoň si zastrieľam.